hodín by som chcel predstaviť nôž od firmy Condor Primitive Knife. Jedná sa o veľmi jednoduchý nôž s jednoduchou konštrukciou. Takisto aj s veľmi jednoduchým, ale účelným púzdrom. Je to fulltang, materiál čepele 1095, uhlíková. Ako vidíte, tvar rukovete je súdkový, ale zbrúsený na plocho. Materiál čepele Micarta. Veľmi dobre ten materiál drží v ruke, než šmíka sa. Aj keď ja by som radšej prijal asi niečo, nejaké drevo, orech, nejaké také tvrdšie, to sa mi páči viacej, ale aj táto Micarta je veľmi funkčná. Tento nôž, ako aj iné modely nožov, aj najnovšie, môžete kúpiť na tomto e-shope www.knilland.sk. Takže ešte k tomu nožu dizajnerského navrhol Matt Graham. Je to nejaký taký špecialista na prežitie, mohli ste ho vidieť v dokumente Dual Survival alebo aj iných. Takže nenavrhol nič v podstate prevratné. Tento jednoduchý, možno už jednoduchšie nemôže byť, scandi výbrus, ešte aby som spomenul. Do nuly, úplne neviem pod akým uhlom, ale má dosť veľkú rezivosť. Nejaké také údaje. 10 cm čepel, celková dĺžka nejakých 21 cm, váha 217 gramov. Výhoda, keď si udáte na opasok v tomto púzdre, vidíte, je dosť tenké. Tak v podstate, keď dáte na to nejaké voľnejšie tričko, tak ani to nevidno na rozdiel od druhých nožov. A môže na opasku vlastne nejakým takýmto štýlom, čiže nevytrča, dokonca ak máte trošku dlhšie tričko, nevytrčaný špička toho púzdra. Čiže by som povedal, že je ideálne také každodenné nosenie, alebo keď si spravíte z parakordu nejaké podpažné púzdro, tak pekne prilnie k telu a nezavadzia, nakoľko ten tvar rukovete, aj tvar púzdra je plochý, ale účelný. Neviem, či si zrovna tento nôž nájde nejakých extra priaznivcov, alebo je vytvorený iba pre nejakých fajšmekrov, nakoľko je tam dosť vysoká cena, okolo od 80 do 90 eur, ako kde, ale takí, čo majú radi napríklad niečo ako Mora Classic 2, potrebujú full tank, tak toto je ideálna voľba.